Ale to dáš, poď. Ja to nezvládnem. Boha, to je smrad, strašný smrad, Pane Bože. Fuj. No. Že sa na to nemôžeme dívať. Ahoj Tomáško môj, zdravím ťa. To čo robíš, more, dávaj to do huby. Poďme, Samo, poďme. Ja som sa z toho dogrcal, more. A ja z toho grcam, pozri sa. Počúvaj ma. Ľudia, počúvajte ma, ak máte záujem o takéto náranky, farma 17 zadarmo, choďte na Instagram, na môj Instagram a dajte mi tam všetci sledovačku a napíšte mi správu. Takže ľudia, prvýkrát vám ukážem môj Instagram, dajte na Instagram, dajte tam rýchlo sledovačku ľudia na Instagram. Juliusko Profiboj. Na tento účet ľudia dajte všetci follow na Instagram Juliusko Profiboj. More. Aj pokoj. V živote už o to nejde. V živote. A povedz, Julo, čo máme pre našich fanúšikov. Už som to ukázal. Aha, už som to ukázal? Super. Takto zovi. Dobre, daj si do huby ešte, Samo. Ja už som si dal! Nie, ľudia tu píšu, že to vypnú. Ja už som to dal do huby, som sa dvakrát dogrcal. Ukáž to na Dvakrát kameru. som sa dogrcal z toho. Mal som to v hube. V živote. No, počkaj.